Čaute ľudia, ja som Matej z nového videa. Dneska tu je so mnou Nicole, čaute. a dneska robíme decko versus teenager. A Poďme na to. ideme na to. No môžeme začať tu, Sofie. Není to dobré. Ne, ešte raz. Škaredá som. Počkej, mám dobré vlasy. Ukáž sa. Perfektne, toto daj na Nie, ešte raz. Není táto bakovka. Nie, musíš na toho 3. Ježiši! Teraz. To je moje! Ja jestem moje! To je moje! Ja, moje! Čo? On po mňa poklal fotku. To mu nedarujem. Pepil, iš. Čo, prečo mi píše? Čo? Ja som neopakoval. Čo? Dobre. Čo to trepeš? Ja som nič neopakoval. Idem zapiť. Ahoj, ahoj, konečne môžeme sa jať. Tak! Čau, Niko. Čo, kámo, jak zviezd more? To je nice. Ideme, hej, na kolo alebo tak. Môžeme ísť, poďme. Ideme sa jať na ihrisko. Áno, poď! Ty kokso, to sa tu dala tá krava na Facebook. To je tučná, poďme, Ty keď sa kokos. zakryje s paplom, aj tak ju bude vidno. Ona má také sytričko ako ja. Taká tučná. Poďme. Ideme ju zabiť. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudni dať like, Like, odber a komentár. A koment. čo ešte by si chcel povedať? Koho pozdravuješ? Pozdravujem Kristýnku. nikoho. Dobre, čau.